O lymfatickom systéme ste už určite veľmi veľa počuli, nie len odo mňa, ale určite ste o tom čítali veľmi veľa na internete alebo máte skúsenosť s nejakou lymfodrenážou. Som Dáša, som certifikovaný lymfomasér a som žena, ktorá pomáha iným ženám zbaviť sa celulitídy prirodzenými spôsobmi. Mojou prioritou je lymfodrenáž a galvanizácia, pretože to sú práve tie metódy, ktoré viem, že pomáhajú. Nie sú invazívne a pomáhajú veľmi dobre odstrániť celulitídu a zbaviť sa opuchov. Lymfatický systém nám pomáha rozvádzať živiny po našom tele a odvádzať toxíny z nášho tela. Dnes si ukážeme, ako si viete sami doma urobiť lymfodrenáž nôh a v podstate aj celého tela na to, aby ste si pomohli, aby vám to pomohlo s celulitídou, samozrejme ešte aj s rôznymi inými problémami, ktoré môžu nastať, ako sú opuchy nôh a podobne. Nie som lekár, nie som fyzioterapeut, takže ak máte nejaké zdravotné problémy, určite sa najprv obráťte na svojho lekára, ktorý vám poradí, či je ručná lymfodrenáž pre vás vhodná alebo nie. Tak sa poďme na to pozrieť, akým spôsobom pomôcť lymfe, aby tiekla v našom tele, aby odvádzala toxíny a aby celulitída odišla časom s ňou. Je to proces. Nemyslíte si, že celulitída odíde zo dňa na deň. Naozaj je to proces, trvá to niekoľko mesiacov, ale práve ručná lymfodrenáž veľmi dobre dokáže tomu pomôcť. Vždy budeme začínať tým, že si uvoľníme uzliny za našimi kľúčnymi kostiami, pretože lymfa prúdi z celého tela smerom sem hore. Keďže nemá pumpu, ako srdiečko, ako krv, nemá pumpu. Pumpou sú len naše nohy a naše svaly, ktoré pomáhajú pohybovať sa lymfe, tak potrebujeme jej pomôcť. Potrebujeme ale na začiatku, aby sme si uvoľnili úzlinky. Začíname vždy tu hore, nahmatáme si kľúčne kosti z jednej, z druhej strany a jemnými krúživými pohybmi, takými ako vlnky, budeme uvoľňovať smerom zhora dole lymfatické uzliny až smerom sem, pretože tuto za našou hrudnou kosťou je taká cisterna, ktorá zbiera tú našu lymfu, čiže potrebujeme uvoľniť tie uzlinky za kľúčnymi kostiami, ktoré sú naozaj veľmi dôležité. Cez ne preteká celá lymfa z celého tela, aby sme ju uvoľnili. Robíme to takými pohybmi ako vlny. Predstavte si ako vlny v oceáne, veľmi jemne, nie nejakým spôsobom silno tlačiť. Je to veľmi jemný pohyb, pretože lymfatická masáž je veľmi jemná. Lymfa tečie pod našou pokožkou, čiže potrebujeme len vlastne jemnúčko pritláčať, nie silno tlačiť. Toto nie je klasická masáž, veľmi sa líši od klasickej masáže, preto si treba veľmi dávať pozor, akým spôsobom to robíme. Čiže robíme to otvorenými dlaňami, robíme to takými jemnými, zvlnenými pohybmi smerom zhora, smerom dole, alebo teda opačne podľa toho, kadiaľ tečie naša lymfa. Obrázok o tom, ako vyzerá lymfatický systém človeka, nájdete u mňa, alebo si ho vypýtajte odo mňa a rada vám ho pošlem, aby ste presne videli, ako tečie lymfa v našom tele. Takže začíname tými uzlinkami. Budeme jemnými krúživými pohybmi sa posúvať zhora smerom sem k našej kľúčnej kosti, aby sme si uvoľnili uzlinky. Môžeme to robiť jednou rukou, môžeme to robiť dvoma rukami a potom tak jemne posúvame lymfu smerom dolu. Z jednej strany aj z druhej strany. Veľmi jemnúčko, takými zvlnenými pohybmi, takým hladkaním trošku pritlačíme. Z jednej, z druhej strany. A uvoľníme ešte aj uzlinky tuto na krku, čiže zase jemnými, krúživými pohybmi smerom zhora dole potiahneme lymfu. Tieto pohyby opakujeme 5 až 8 krát na obidvoch stranách tela. A keď máme uvoľnené ozlinky na krku a za kľúčnymi kostiami, tak budeme pokračovať uzlinami pod pazuchami, pretože všetka tá lymfa od nôh pôjde smerom hore cez tie uzlinky tuto pod pazuchami až sem hore. Čiže zase
jemným, krúživým a vlnitým pohybom od tej prsnej žľazy smerom hore pod pazuchu. Budeme posúvať lymfu zase celou rukou, že veľmi jemnúčko, takýmito vlnitými pohybmi. Zo spodu, hore, 5 až 8 krát. To isté urobíme na druhej strane. Od spodu smerom hore, ťaháme lymfu od spodu smerom hore, aby sme uvoľnili cestu pre tú lymfu, ktorá pôjde z našich nôh zo spodu hore. Uvidíte, že sa budete cítiť oveľa ľahšie a ľahšie sa vám bude chodiť, ľahšie sa vám bude dýchať. Super. Keď sme si uvoľnili tieto uzlinky, tak je veľmi dôležité ešte na začiatku urobiť jedno dýchové cvičenie, pretože aj vnútri, tuto v brúšku, máme tak hĺbšie uložené uzlinky, ktoré takisto pracujú a cez ktoré preteká naša lymfa. Preto tuto niekde v oblasti pupka, tu máme pupok, si položíme ruku, na tú ruku položíme druhú ruku a budeme dýchať smerom do brucha, čiže nie do hornej časti do hrudníka, ale smerom do brucha, to je správne dýchanie. A ako budeme nadýchovať, tak ruky budeme jemne pritláčať k svojmu telu dovnútra, čiže nádych, výdych a pritlačím. Posuniem si ruku na bok a zase nádych do brucha, pritlačím ruky, výdych. Posuniem sa trošičku nižšie, zase nádych a tlačím ruky do brúška. A na druhej strane nádych. A ešte naspäť do stredu, nádych. Tým sme uvoľnili tieto vrchné cesty, aby lymfa mohla prúdiť od spodu smerom hore. Naše telo je rozdelené od pupku, ide lymfa smerom hore a od pupku dole ide lymfa smerom dole, na našom brúšku. Hej? Čiže my potrebujeme lymfu odtiaľto vytiahnuť hore a odtiaľto z tohto brúška ju potrebujeme dostať do týchto lymfatických úzlín. Tuto dole, ako sa nám ohýba noha, máme triesla a na tých trieslach sú lymfatické uzlinky. Tak zase ich potrebujeme uvoľniť, a to tým spôsobom, že ich budeme od spodu hore masírovať jemnými pohybmi, zase celými prstami, nie takto, ale vyrovnanými prstami smerom od vrchu, teda od spodu hore, od boku až smerom k spodku nohy. Ako predstavte si, ako keby ste mali ruky vo vrecku a masírovali si triesla od spodu smerom hore. 5 až 8 krát zopakujeme túto procedúru, aby sme si uvoľnili úzlinky, ktoré sa nachádzajú presne v tom zhybe našej nohy. A takisto zo zadnej časti potrebujeme dostať tú lymfu do našich úzlín. To znamená, že odtiaľto smerom od zadku ťaháme tú lymfu do týchto úzliniek, kde sú triesla. Čiže ťaháme sem. Odtiaľto takisto ťaháme smerom do uzlín. Zase pomalými pohybmi jemne pritláčame. Netlačíme silno, pretože lymfatické cievy sa nachádzajú tesne pod našou pokožkou a my potrebujeme dostať tú lymfu do našich uzliniek, aby potom odišla smerom hore. Čiže keď sme si uvoľnili uzliny, posunuli lymfu zo zadnej časti svojho tela smerom do uzliniek, môžeme posunúť lymfu zase smerom hore do podpazušia z toho boku. Jemne
do podpazušia. Môžeme takými hrúpavými pohybmi, môžeme jedným ťahom, ako vám to lepšie vyhovuje. Od spodu smerom hore. Keď sme si uvoľnili tieto triesla, môžeme začať masírovať nohy. Rozdelíme si nohy na 3 časti, pretože najprv potrebujeme uvoľniť cesty, vrchné cesty, aby sme mohli posunúť lymfu zo spodu. Čiže vždy začíname z vrchu, preto aj tuto začíname uzlinkami, pokračujeme sem, pokračujeme tuto na tieto triesla a teraz si nohu rozdelíme na stehennú časť, alebo respektíve takto od kolena hore, potom od členka smerom ku kolenu a tretia časť je potom chodidlo. Takže, keď sme si uvoľnili tieto triesla, môžeme jemnými pohybmi, ukážem vám to aj takto, aby ste to videli, ťahať lymfu zo spodu hore až k trieslam. Z vrchu, z vrchnej časti jemnými takými húpavými pohybmi ťaháme smerom k týmto trieslam. Čiže z vrchu 5 až 8 krát k trieslam. Takisto z bočnej strany. Veľmi jemne pritláčame z jednej, z druhej strany a ťaháme to k trieslam. Takisto aj z tejto strany, čiže z obidvoch strán, z jednej, z druhej strany. Ťaháme lymfu smerom k uzlinám. 5 až 8 krát. Na každej nohe urobíme tieto isté ťahy. A samozrejme zo spodnej časti, pretože lymfa tečie od spodu smerom hore a tečie k týmto našim trieslám, čiže takisto od spodu ťaháme smerom hore. Od spodu. Neponáhlame sa. Potiahneme k trieslam. Môžete si nohu vyložiť aj niekde na stolček alebo oprieť ju o kreslo. Čiže zo zadnej časti nohy. Týmto vlastne pohneme tú lymfu, aby tiekla správne. Aby nestála v našich lymfatických cestách a ona keď sa začne pohybovať, tak krásne nám uvoľní nohy a krásne celulitida začne odchádzať. Keď sme si uvoľnili túto stehennú časť, tak prídeme pod kolenom, k jamke podkolennej, zoberieme ruky a takisto veľmi jemnými, nie takto, ale veľmi vystretou rukou, veľmi jemnými pohybmi budeme robiť také krúživé pohyby len v podkolennej jamke a uvoľníme uzlinky, ktoré sa nachádzajú tam. Výborne. A na kolene okolo jablčka, smerom od spodu hore. Smerom od spodu hore. Jemne pritlačame. Ťaháme lymfu od spodu smerom hore. Tým sme uvoľnili cestu pre lymfu, ktorá pôjde z lítka. Čiže to isté budeme robiť smerom od spodu nohy, takými jemnými, vlnitými pohybmi pôjdeme spredu až ku kolenu. Zase od spodu. Až ku kolenu. 5 až 8 krát opakujeme tento ťah. Záleží od toho, či máte opuch, môžete viackrát. Ak nie, stačí aj 5 krát. Záleží naozaj aj od fázy tej celulitídy,
Ak je silnejšia, tak opakujeme viacejkrát. Teraz bočná strana lítka. Táto masáž vám bude trvať takých 25-30 minút, takže nájdite si určite pre seba čas, pretože je to má veľmi dobré zdravotné benefity táto masáž. A keď si ju budete robiť raz do týždňa, tak uvidíte, že budete mať skvelé výsledky. Zo spodu nohy takisto. Jemnými pohybmi. Vaše telo sa vám odvďačí tým, že budete pravidelne si robiť ručnú lymfodrenáž. Naozaj uvidíte, že budete ľahší, že sa vám bude ľahšie žiť a že oveľa budete mať viacej imunity, budete imunnejší. Super, čiže uvoľnili sme si už aj lítko a teraz potrebujeme uvoľniť chodidlá a tiež sú tu uzlinky okolo našich kostí lítkových, čiže keď si takto sadnem, tak krúživými pohybmi okolo kostičiek z jednej aj z druhej strany si pomasírujeme nohu, potiahneme hore okolo kosti. No super. A potom vrchnú časť chodidla. Zase jemnými pohybmi ťaháme smerom hore. Ľudia majú veľakrát opuchnuté členky, opuchnuté nohy, dlho stoja alebo dlho sedia. A tým, že si takto uvoľnia ten lymfatický systém, tak sa budú oveľa lepšie cítiť. Prsty, takisto aj prsty môžeme medzi prstami. Všetky prsty, ale môžete si aj každý prst osobitne. Čiže i prejsť masáž od vrchu smerom dole, potlačiť tú lymfu, každý jeden prst, malíček, potiahneme smerom hore. Chodidlo od spodu, na chodidle od spodu lymfa tečie týmto smerom, čiže odtiaľto potiahneme hore. Zase odtiaľto od stredu potiahneme na obidve strany smerom hore. Odtiaľto potiahneme na obidve strany smerom hore. Super. A teraz, keď už sme si uvoľnili všetky cesty, tak ideme smerom naspäť. Čiže máme chodidlo, zase uvoľníme uzlinky, pretože cez tie uzlinky tá lymfa prechádza, tak aby sa vyprázdnili, aby lymfa odišla. Potom premasírujeme nohu, zase smerom hore. Spredu, aj z boku, aj zo spodu. Koleno si uvoľníme okolo jablčka. A ideme naspäť na stehno, čiže vrchná časť, buď lakťami, čiže buď palcami, alebo dlaňami. K uzlinám z boku. Uzlinám od spodu. Uzlinám zadok
k uzlinám, zadok, ťaháme k uzlinám, zadok, ťaháme k uzlinkám, uvoľníme uzlinky, vyťahneme tú lymfu smerom hore, uvoľníme krčné, alebo teda uzlinky okolo kľúčnej kosti, za kľúčnou kosťou. Výborne. A to isté urobíme aj na druhej nohe. Čiže začneme zase tým, že si uvoľníme trieslové uzliny. Potiahneme si lymfu smerom zo zadku k uzlinkám. Potrebujeme na to zase 5 až 8 ťahov. Potiahneme lymfu smerom hore. A budeme pokračovať stehnom, kolenom, lítkom, členkom, nohou a zase smerom naspäť. Čiže toto všetko, čo som vám ukazovala na jednej nohe, si zopakujeme aj na druhej nohe. A budeme končiť tým dýchovým cvičením, ktorým sme aj začínali, čiže priložíme si ruku, druhú ruku k brúšku a nádych do brucha a vtlačíme ruky dovnútra. Dúfam, že sa vám cvičenie páčilo. Určite si ho zopakujte aspoň raz týždenne. Bude záležať naozaj od toho, že aký stav tej celulitídy máte. Ak máte silnejšiu celulitídu, môžete to urobiť aj 2-krát týždenne, ale ak máte zdravotný problém, poprosím vás, určite to konzultujte so svojím lekárom, pretože nie každému, pre každého je tá lymfodrenáž vhodná. A ja sa na vás teším zase na budúce v nejakom ďalšom videu o lymfodrenáži. Jednu veľmi dôležitú vec som vám zabudla povedať. Pred masážou, aj po masáži, si doprajte minimálne 2 alebo 3 deci vody a určite, keď skončíte masáž, si nesadnite na zadok, ale choďte sa prejsť. Jednu vec vám ešte chcem povedať. Nikdy si lymfodrenáž nerobte večer pred spaním. Urobte to ráno alebo v priebehu dňa. Na zdravie!